Čo povieš, táto je dobrá, nie? Toto chceš mať ako profilovku? Povedala, že chce niečo ležerné. Nepripadá ti to až príliš ležerné? Nie, to je pohodová fotka. Aspoň každý uvidí, že aj ja som človek. Dobre, Šaňo, ja sa ťa niečo spýtam. Ak by ti ukradli auto... Mám iba skúter alebo bicykel, ale ten má pokazenú prehadzovačku, takže môžem jazdiť iba na najťažšom prevode. Ak by ti ukradli skúter, dal by si si ho hľadať policajtovi, ktorý je na profile holý? Čo, som blázon? Aha. Aha. No. Už viem, ako to myslíš. Máš pravdu, asi je to príliš ležerné. Počkej. A? Julo poslal profilovku? Toto čo je? Počkaj, ale to poznám. Ja viem, kde je to fotené. To je fotené v slovenskom ráji v tej kolibe vedľa tých šmiklavých rebríkov. Je tu ešte niekto okrem mňa, kto chápe, ako má vyzerať profilová fotka na internete? Čo? Šaňo? Ja mám pocit, že my sme v škôlke. Ako to vyzerá, chlapci? Dobrý deň, šéfka. Pozrite sa, mám tu ten kvet, čo ste chceli, bol v zľave. Pýtam sa na webovú stránku, už tak. Fotky ešte nemáme. Mhm. Ale máme tu tie životopisy. No aspoň niečo, ukážte. Nech sa páči. To vyzerá, ako by to písalo malé decko. Vy si myslíte, že občanov zaujíma, že Julo rád pozerá Top Gun? A že Šaňov vzťah je komplikovaný? A čo mám robiť, keď je naozaj komplikovaný? Aj sesternica Viola povedala, že Šaňov... Fotky na titulku a plagát ste už videli? Nie, nestihol som. Ako nestihol? Veď som to posielala. Ja? Tak pozriem teraz, ukáž. Aha. No? Mm. Nie sú zlá, čo? Bláznivá Roza. Hoštak. Žiadam vás, aby ste nepoužívali takéto výrazy, keď hovoríte o našich občanoch. Jasné. A to, toto čo je? A my sme kde? Áno, veď pokiaľ si spomínam, sme to fotili aj my. Vy ste vyzerali hrozne, tak som vás orezala. Takže to musíme fotiť znova? Nemusíte, titulka bude iba so mnou. Dobre, tak, už tak, prosím vás, upravte tie životopisy a obvolajte všetkých, aby poslali fotky na profilovky čo najskôr. Jasné. Nadporučík Kováč a ja vylepíme plagátiky na všetky viditeľné miesta v obci. Áno?